Teraz stačí povedať, že sa volá Michal a toto je. Dobrý večer. Dobrý večer. Yeah. Pekne vás pozdravujem. Dobrý večer. Dobre si pána Michala obzrite, pretože budete typovať jeho povolanie. Zatiaľ iba z tých vizuálnych indícií. A potom vám dám ešte jednu otázku. Michal pôsobí trochu ako rokový gitarista. V skutočnosti by mohol byť vzdialený príbuzný Franka Zappu. A to je jeho povolanie. Podľa mňa je Michal pódiový manažer, ktorý sa stará o to, aby slávne hviezdy nespadli z pódia. Hej, takže tzv. Stageový technik. Dáva im fúkať, aby nespadli. Tak. Zuzka, Michal, čo podľa teba Michal robí? Vyrába bas gitary. Podľa mňa Michal má na starosti nejakú horskú chatu. Koľko podľa vás má Michal rokov? 63. 52. 17. 61. Ja som odpadol, keď som si to prečítal. Má 72 rokov. Neverím. Nie, ani ja som neveril. Čože? Neverím. Ja som sa o 20 rokov sekla? Takisto som typoval zrelého 50-tníka 72 rokov. Neverím. Neuveriteľné. Ale to neverím.